Prečo vznikla chronika? Ako vlastne vznikol tento nápad? Ja už som takto robila jeden príspevok. Strašne som chcela mať, ani nie, že dám si dole brýle, ani nie, že svoju diagnózu na tričku, ale chcela som tam mať proste svoje ručne písané návrhy a aj diagnózu. Proste chcela som nosiť, napríklad mám návrh neplačem, nad rozliatým mliekom som intolerantná, pretože som. A veľmi málo, alebo až vôbec nie je takýto e-shop pre chronických ľudí, alebo pre alergikov, alebo celkovo proste. A ak je, tak nie sú tam moc dobré nápady a sú jednoduché. Ja som začala aj s menšími ilustráciami, ale to moc nešlo, takže som to zjednodušila. A tak teraz som fialová. A prečo som fialová? Pretože fialová stúžka nie je len pre epileptikov, ale aj pre chronických pacientov. Takže momentálne som takto nastavená, proste fialová je krásna farba a zaujímavá zo mne, milovala som modrú farbu a teraz milujem fialovú. Je to proste taká zaujímavosť zo mne. Prečo vznikla chronika? No pretože neviem, či sa budem môcť kvôli ochoreniam vrátiť do normálnej fyzickej práce. Takže jednak som to spravila aj pre seba, ale ďalšia vec, že som to spravila aj pre ľudí, pretože nás chorých by malo byť vidieť. A robím to teda hlavne pre ľudí. Pre ľudí takých, aký som ja. Z začiatku sa mi dostávalo proste, že zarábam na diagnózach, ale ja nemám žiadne tričko, kde mám vyslovene tú diagnózu. Ja sa to snažím poňať sarkasticky, ale zároveň aj výstižne, pretože tí chorlaví ľudia proste potrebujú ten humor a potrebujeme nosiť niečo, čo nám spraví deň a spraviť deň aj okoliu. Napríklad na mojich tričkách sa v ambulanciách niekedy smejú a proste pýtajú sa ma, či som to robila, že kde som si to kúpila a hovorím, to som robila ja. To naozaj. A hneď proste vizitka, toto všetko. Takže všímajú si to ľudia a veľmi sa mi to páči, že ľudia na toto reagujú a takisto, že som vytvorila takúto komunitu, do ktorej patrite. Chcem sa vám veľmi poďakovať za doterajšiu podporu a za podporu, ktorú budem mať od vás, pretože mi robíte dni krajšie, pretože proste patrím, ja to berem ako komunita proste chronikári. A ja som to najprv odkladala veľmi dlho, potom už som si povedala, že už idem do toho. A vlastne prvý návrh som si dala pretlačiť jednej firme a dala som spraviť pár tričiek. Bolo to k Vianociam. Dala som spraviť aj mamine, bratovi, sestre a všetkým sa to páčilo. Napríklad prvé výtvory boli také vtipné, hej, napríklad moravské koláče, hej, ilustrácia. Áno, každý vieme, čo si máme pod tým predstaviť. Ale ja som to brala aj tak, že proste som pekárka a moravské koláče. Akože kto by nechcel, áno. A bratovi som dala, lebo on jazdí na bicykli a proste v zdravom tele zdravý puch. Tak som mu tam nakreslila citrón, ako je na bicykli, hej. A strašne sa mu to páčilo. Tričko má doteraz a strašne veľmi sa páčia moje trička aj mojej rodine. Aj mamina si minule dala proste, že chcela by som návrh. Obyčajný návrh proste. A dosť. Áno, lebo pracuje s ľuďmi a plne to vystihuje. A hovorím, samozrejme, nie je problém. Takže
Prečo vznikla chronika? Pretože nás chorých musí byť vidieť. Toto je moje gro a tohoto sa ja budem držať a proste každý, kto bojuje, bojujem s ním. Pretože patrí do mojej komunity chronikár. Automaticky. Ja to tak beriem proste. Nie je to nič zlé. Áno, aby ste si nemysleli. Proste milujem vás. Milujem túto komunitu, ktorú sme vytvorili. A ďakujem teda, že sme ju vytvorili. A verím, že tu budeme dlho, aj keď už som mala niekedy taký pád, že ukončím to, ale potom som si spomenula na vás, že taká podpora, aj ten like, ktorý mi dáte, je pre mňa obrovská podpora. Proste znamenáte veľmi veľa pre mňa aj táto značka. Proste nie je to len značka oblečenia. Je to niečo. Aspoň pre mňa. Neviem, ako to beriete vy. Takže preto to.